Obrovským plačom sa dnes skončil súd s mladučkou Janou. Na lavicu obžalovaných ju dostal bývalý priateľ, ktorý si odpikáva 24-ročný trest za brutálnu vraždu mladej krupierky Katky. Väzeň svoju expriateľku obvinil z toho, že mu pomáhala vraždiť. A teraz na inú tému. Zabil chodca, ale myslel si, že prešiel po nejakej plachte. Toto uviedol vodič auta, ktorý včera krátko po 7 hodine večer zrazil medzi obcami Adidovce a Vyšný Hrušov 58-ročného muža. Nárazu však nevenoval pozornosť a pokračoval v jazde. Po chvíli do nehybného tela narazilo ďalšie prichádzajúce auto. Pohľad, ktorý sa potom naskytol ďalším vodičom a svedkom nehody, bol príšerný. Protesty v Rusku neutíchajú. Niekoľko desiatok opozičných aktivistov sa opäť dožadovalo nových volieb pred ruským parlamentom. K protestným akciám došlo aj v Bielorusku. Bezpečnostné sily tam zatkli ukrajinské opozičné aktivistky. Tie tvrdia, že ich poliali benzínom a vyhrážali sa im upálením. Martina Furová z Púchova zachraňuje všetky mačky, ktoré nájde na ulici. Domov si priniesla aj také, ktoré mali broky v tele. Ako invalidná dôchodkyňa nemá peňazí na zvyš. Napriek tomu zvieratkám platí lekárov, aby ich zachránila. Meteorológ nám o vianočnom snežení povedal oveľa viac. Rozhovor a satelitné zábery nájdete na stránke noviny.sk.